častokrát dostávam zaujímavé otázky a na jednu z nich by som vám dnes odpovedal. Takže ďakujem za túto otázku, je veľmi logická a je na mieste. Každopádne tá odpoveď je taká, že má svoje opodstatnenie a logiku hneď na začiatku začať s protokolom zdravia alebo s určitým výberom produktov. Ten najdoporučovanejší je práve protokol zdravia, to znamená kombinácia Balance Oilu, Xtendu a Zinobiotiku, vlákniny. Je to z jednej jednoduchej veci a hovoria o tom výsledky z nášho laboratória v Norsku, ktoré hovoria, že až 97% z nás tie výsledky nemá v poriadku. Čiže ten test ukáže, že naozaj trpíme chronickými zápalovými procesmi v našom tele. Otázka len, že či vo väčšej alebo v menšej miere. Keďže 97%, tak 3 zo 100 sú v zásade v poriadku a tých zvyšných 97% má väčšie alebo menšie zápaly v tele. To znamená, že práve preto hneď s testom na začiatku sa náš zákazník registruje a začína užívať tieto produkty, pretože na vyhodnotenie sa čaká 2 až 3 týždne a v podstate 3 týždne by zameškal takýmto spôsobom, keď už môže tá bunková membrána sa uvoľňovať a vlastne otvárať sa práve to jeho telo pre tie živiny, ktoré do neho dávame. Či cez stravu alebo cez tieto doplnky. A zároveň platí aj ďalšia dôležitá vec, za mňa absolútne férová, že pokiaľ budete patriť medzi tie 3% ľudí hneď pri prvom teste, tak spoločnosť Zinzino vám produkty nechá a preplatí vám naspäť hodnotu testov a takisto aj oleja na tie prvé 2 mesiace. Takže verím, že táto odpoveď vás uspokojí a naozaj aj dá logiku, že skutočne nemá význam čakať, ale to všeobecné doporučenie je, že spolu s úvodným testom takisto aj protokol zdravia. Verím, že na túto otázku som dostatočne zodpovedal a ak máte nejaké ďalšie, tak píšte do popisu. Rád zodpoviem aj na ostatné a teším sa na váš like, na váš odber, prípadné zdieľanie a vidíme sa na budúce, pretože zdravie nie je náhoda.